Tak tento výhľad stojí za to, ty koksa. Sme si požičali auto, takéto. Volkswagena, jak sa to volá? Volkswagen Taygo. A vyšli sme na jeden kopec s ním. A odtiaľto budeme ešte pokračovať len tam hore. Tam sa chceme dostať, ale už tento výhľad vyzerá proste brutálne, parádne miesto. Od parkoviska kráčame takouto nádhernou cestičkou k ruinám hradu do Alaro. Takto si tu hajkovať na Malorke, to je paradička. A zatiaľ stúpame do kopca, ale iba mierne. A každú chvíľu takéto výhľady. To je proste nádhera. Kadino. Shit on the road. Ukáž mi. Tak. No potom. Ty, jak sa to zmenilo. Tu sa to počasie mení každú sekundu. Chvíľu bolo zamračené, potom zase slnko, teraz je zase zamračené. Pohoda. Tu sme začali, tam máme auto. A my ideme Castel de Alaro. Akurát to nie je teraz vidieť, ale tie skaly sú parádne. A to tam bol nápoj? To sú prekrásne skaly. A vidíme stade to aj hlavné mesto Palma.
Toč to. Ty kokos. Pozri, trávnik ostrený. Nádhera. Nádhera. Aha. Z to je skoro celú Malorku vidieť. To je paráda. Prcháme pred búrkou, lebo počujeme hromy, blesky. Ale už to počujeme asi hodinu a furt to neprišlo, tak neviem. Niekde sa to zastavilo a kašle to na nás našťastie. Zasa rozpojte. Tie hory sú nádherné. Tak my sme už minútku od parkoviska, takže sme to stihli v suchu. A ideme si pozrieť ešte výhľady. Áno, tu je výhľad na Klaudiku. Raňajky sme mali dnes okolo 8 a potom sme išli na autobus. Okolo 9:30 sme boli v požičovni. Požičali sme si auto a všetko to trvalo. Boli tam rady asi do 10:30. Zatiaľ sme toho dneska veľa nestihli. Sú asi 3 hodiny. Vyšli sme akurát na túto horu, čo je vzadu za mňou, a ideme teraz k moru.
cieli. Zastavili sme sa asi tak kilometr pred parkoviskom a máme tu takéto úžasné výhľady. Chceli sme ísť na Sakalobra, na pláž, na také nádherné miesto medzi skalami, ale úplne nás vypiekli s tým, že tam sa vlastne dá parkovať iba do 7. Momentálne je 6:20 a cesta tam trvá nejakú pol hodinu peši. A tam pofotiť si, natáčať niečo a potom ešte naspäť. Nestihli by sme to, takže bol tam úplne arogantný typek, čo vyberal parkovné. Nedalo sa s ním hovoriť poriadne, takže nevadí. Možno na budúce, keď tu budeme, ale tak sme sa rozhodli, že ideme si pozrieť aspoň jazera v horách. A jedno to jazero vyzerá takto nejak. Vyzerá, že to je taká umelá priehrada. A tu je niečo, nejaký stĺp s kameňou. Čo to je? Že sadnúť si tam na tej kamienky a papať. Ideme? Nemám tu. Pozri. Ja mám. Aha, dobré. Embalsament de Cuber. Tak sa volá toto jazero. A my sme tu zaparkovali a ideme sa prejsť asi okolo. Sme v horách, takže je chladno. A vidíme aj najvyššiu horu, ktorá je presne hentam. Počkaj, tuto dá kde? Tam dá kde, ale je momentálne v oblakoch. Takže tu sa nedá kúpať. A keby sa dalo, tak kašlem na to, lebo je tu asi tak 15 stupňov. Brr. Tak je to vidieť, na chvíľku sa to odhalilo. Najvyšší bod Malorky. Keby som vedel, jak sa to volá, sakra. Musím pozrieť na Google Maps. Puig Major. Tak sa to volá.
Neplávať, nestanovať. Jak sa povie? Ty tak. Čo si tu našla? Super ryby. Víš, nemusíme ani do Lidla chodiť. Ani do Lidla. Máme to rovno tuto pod našimi nohami. A jahňaci. Do rana alebo čo? No. To je prechádzačka toto. A nikto nešiel okolo toho jazera, len my dvaja. Aspoň to je kľud a ticho. Ale zima tu je. Na to, že sme na Malorke. Kokos, jak začal fúčať ten vetor. Ale nádherne tu je v horách. To je paráda. Asi. Akurát včera som čítal, že na Balárskych ostrovoch bolo tento rok, respektíve toto leto, 19 miliónov turistov, čo je brutálne číslo. A my sme tu teraz na Malorke jediní pri tomto jazere. A užívame si to, až na to, že je zima a fučí. Ale inak super výhľady, parádna príroda. Už sme skoro pri aute, už je po západe slnka, takže ideme už len do auta a potom ideme dačo nakúpiť a na hotel. Dneska bol skvelý deň. Požičali sme si autičko, išli sme na hike, potom nás vypiekli tam na pláži, ktorá už neviem, jak sa volá. Radšej, ale tá cesta autom bola nádherná. To bolo niečo neskutočné. Nádherná krajina je toto. Som veľmi rád, že sme si požičali to auto a že sme mohli takto cestovať po Malorke. Utekali sme pred bleskami. Pred bleskami a pred búrkou a celý deň vlastne tu fúčalo. Aj teraz to vyzerá tak, ako keby malo pršať, ale neprší. Teraz možno bude vyzerať dobre. Máme ešte naposledy najvyšší vrch Malorky. Ktorý nie je teraz vidieť. Ale však som ho už ukazoval. No to je už ťažšie na tú voľnú kameru. Zajtra má pršať, tak neviem, čo budeme robiť. Ale to zistíme zajtra. Tak, bye bye.